Tak sme v podstate vedeli, čo nás čaká, že to bude ťažký zápas. Celý týždeň nám to tréner prizvukoval, hlavne kladol dôraz na to, aby sme v podstate v obrane, že tam bude základ. No, hlavne by som bola na začiatku, tam nám dávali góly z tých spojov a preto v podstate sme sa ťahali. Keď trošku sme ubránili, tak sme už vedeli aj potiahnuť ten protiútok a vtedy si urobiť ten náskok. Čiže hlavne tá obrana a potom, keď už sa už dobre bránilo, už sme sa vedeli aj v útoku presadiť.